Počúvaj, Pušin, vieš o tom, že ja viem, že policajt má národky? To fakt? Áno, to je super. Ale ja by som mu ani žiadne nedal, lebo on je policajt a všetky nás dá do väzenia. Nevieš, prečo som spadla? Asi preto, že si tučná. Nie som tučná. Čo si na nervy? Nie som, vidím, že si tučná. Ja budem mať bábätko. A aká sa bude volať? Bušín. Pekné meno. O čom sa tu bavíte, zlatíčka? O ničom, ty jeden starý cap. To jak si ma nazval? Musíš robiť dobré skutky. Na to zabudni. Počkaj, pomôžem ti 50-kilová. Pane Bože. 50-kilová mačka ide na teba. Prosím, nie. Ahojte, viete o tom, že mám dneska narodky? Áno, vieme, ale nechceme ti dať darčeky, lebo nás dáš do väzenia. Treba robiť dobré skutky. Ticho buď. Alebo vieš čo? Lež ešte. Tak, chcem mať o teba pokoj. Pane Bože, na čo som sem chodil? Však ja vás nedám do väzenia, však mám narodky. Ale nemáme pri teba darčeky. Bo si prasa. Zad len seno, ktoré máš tu. Ale však už tam nič nemám. O Bože, Pušin, porad mi, nelež tam len. Ale mňa bolí brucho. O Bože. Preboha, však musím ísť do nemocnice. Nebojte sa, odveziem vás. Jak si sa sem teleportol? Už mi je to jedno. Prečo smrdíte? Páčte, kvôli tomu som mala takú trému, že som sa nesprchovala. Pane Bože. Máte dievčatku? Kedy majú decká v rukách od narodenia pizzu? Vadí. Prečo ma nepridáte do party? Späť do rohu. Jej.